OK, takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa. Bude to z hry Granny a som tu opäť aj s Maťom. Čaute. A čo mám dať? Nie sme spolu. Invite. Play. Aha. Dal som play. A nie, na môj server. Ty máš server? No. Však ja som na tebe, na tvojom serveri. Daj play, to sú. Čau. Ty debil. Jak tam mám ísť? Nie, to sú skládané vejky. To vyššie spraviť, poď. Poď sem. Pomoc, ja vidím Granny. Ja vidím Granny. Ja vidím Granny, ťa zabila? Nie, ja som sa zlakol, to si bol ty, ale... Kde si? A, kde si? Choď dole do kuchyne. Kuchyni, poď. Tam som našiel Granny, ale sa ju bojím. To je strašne scary hra. Nestup na toto, to jasné. Dole. Preto sa nevrátim. Kde si? Poď. Dole, tu, v skrini. Kde dole v skrini? Toto? Si prišiel. On je tu dole, on je tu hore. On je hore? Ona ma bije, pomoc. Ty si dole? Tu Je dole? Hej, Ideme je dole. dole, sa bojí. Nechod dole, zatvorené. Ty si debil, ty si to stúpil. Čo? Že to bolo dole tu? Neviem. To je siečky. Ja neviem. Tu bolo tieto siečky. Ty maďa, ty si to počuje. Ja som ju zavolal? Nie. Nie, bro. Ja som sa skoro... I see you. Si sa posral. Pohľava? Nie. Mám vypnuté zvuky, ja si ich zapnem. OK, ľudia, zapol som pre vás zvuky. Ty! I don't see you. Nie. Nevidím ju. Ja mám brcít. Ja mám brokovicu. Ja mám shotguny. Skade. Aha, tu je. Kde je dole? Kde je? Mám shotgun. Počkaj, pozri. Nie, to ja mám. Tu je dole. Ja ho zavriem, bro. A máte vojnu, videlu. A prečo nejde po nás? Ja mám brcít, idem hore. Ideme hore? Patrolne. Poď hore. Kde je hore nepatrí? Nie, to je trepka. A čo mi urobí? Počkaj. Si sa do nej dotkol, čo povedať? Nie, počkaj, my tu neviem prejsť. Teraz prejdem. Prečo takto myslíš, že takto myslíš? Poď hore. Tu bude pavučík, dajme. Kamo, to je miestnosť. Pabo, som zomrel. Nepodpísam doma, nepodpísam z doma. Som zomrel. Ja mám druhý deň, ty máš iba prvý, lebo som prvý zomrel. Kamo, ja som niekde schovatý. Dole, tri. Som tu. Nie, nemám šít. Kde si? Tam, ne? Kde si? Ja som niekde Kde si? za tou trepkou. A ja sa stade neviem dostať. Tu prdele, ja som trafil reálne. Tu si. Čo? Poď za mnou. Našiel som nejakú miestnosť. Kde? Poď za mnou. Počkaj, čo to je? Ja som našiel nejaký enemy, že bounce. Poď za mnou. To som našiel túto miesto. Čo to je? Počkaj, čo je? Poď dole. Alex, poď sem. Buk. Počkajte chvíľu, ľudia, musím si odskočiť na chvíľku na niečo. Ja mám nejaká ťažké.
Okej, są tu ludzie. Dobre, kamo. Reálne, ja som... Ja je tak Grenny okna, nemám. On ide za mnou. Počíš za mnou. Ona idzie za tebou, Granny? Bež more. Ona je dole tam zateknutá. Ty si? Kde je Granny? Ona je dole zateknutá. Čo je tu? Ja mám kľúč. A pozri si dávaj na ňu. Neviem, kde si ani. Našiel som na brokovnicu. A ja? To je shotgun, daj ďalšia shotgun. Kde je? Protože na shotgun. Tak som sa skral. To na minútu. Na minútu tu odmráči. Tiši, Maďar. Kde je? Ja ju chcem vidieť. Čo to je dole? Ideme za ňou? To je dole, chod tam. Strelíme ju shotgunom. Chod tam. Nie, nemáš shotgunu. Chod Mám. tam. Idem prvý. Kabia, tu je! Još ju! Nejde strelať! Tiši, hore! A, ešte máš život, ešte. Daj retri. Mám čiernu obrazovku. Vieš? Daj retri. Knockout. Daj retri. Retri. Čau. Poďme. To má svoj bojník. Čo to je? Tvoji. To super som hodil obraz. Počkaj, poďme sem. Začal ďalšiu časť. Ja som sa schoval. Kde si sa schoval? Do kúpeľne. Super, to neschovávaj. Tady deň sa nikde nemôže. Asi radšej nejbejť. Jem do inej miestnosti. A podal ICU, bro. To je tam také ICU. Ti tam facku jednu, ľudia, dajte facku pre mňa. Kde si? Ale potrebujem hammer. To je čo to ďako od teba. Poďme tu, počkaj, sa bojím, že to nie je dobre. Nechoď sa, počkaj. Poď preč. Počkaj. To nevidí dole? Čo je tam? Nič, môžeš sa postaviť. Môžeš tu ísť. To sme fakt sa vrátili tu? Pomáš tu? Ide? To trepka, ty poď. Počkaj. Idem hore. Idem tam, kde sme boli pred chvíľou. Vieš čo? Potrebujeme hammer. Nezráme si trojku. Čo? Nezráme si trojku. Potom. Dobre. Kde si? Dali ťa tu trochu. Hej. Ja som zomrel. Je to Kamo! Koľko máš dní? Tretí už. A to je posledný? Nie, koľko mi je 6 alebo 5. Čo mám? Na to, že to nezraje sa na čas, okej. Ale keď to sa nedá na čas, takže to by sme hrajú milión. Čau. Počkaj. Počkaj, ja si čo nájdem. Ty tam zostaň. Ti poviem, keď bude nejaký... Poviem, keď bude pri tebe, bro. Ja som našiel leču. Leave this house. Ok, teda to mi dali veku, ale... Si mi veľmi poradili, bro. Neviem, kde si. Nevadí. To si nevšímaj, Kde si? Čo ty si skovaný? Nie som, ja som sa vrátil do našej izby. Tak sa tu zostaň. Mám tam ostať? Počkaj. Ja to dačo si našiel. Nie našiel, okej. Ona je tu hore, pozor. Ona je hore.
Kamo, čo? Môžeme zobrať. Kde je Granny? Ja neviem zabrať kľúč. Poď sem dole. Čakaj. Neviem, kde je. Kde dole? Ja som akože v našej izbe. Poď sem. Neviem, či to vieš zobrať, poď sem. Poď sem. Neviem, či to vieš zobrať. Pozor, to môže byť trepky. Toto či nevieš sa to zobrať. Tento kľúč. Vieš ho zobrať? Áno, dobre. Čakaj. Poď sem. Nepočkaj, že. Poď to. No je tu? Tu je. Čo tu robíš vždycky tak prdelka? Teba zabila? A čo tu robí? Musíme vynať hore. Lebo potom to ako prejdeme? Pozor. Zostaň hore, počkaj. Ja musím nejak vylakať hore. Zostaň tam, ja musím vylakať hore. Kde je? Si vylakal? Si vylakal? Kde? Tu je, on sa zasekla, bro. Poď sem, Granny. On sa zasekla, barev. Poď, poď hore. Dole? Nebila ťa. Kde? Kde to mám dať? Čo? Kam to mám dať? Počkaj. Ja som našiel nejakú miestnosť. Počkaj. Kde si? Ja som našiel nejaké note. Note? Hej. Ja som našiel. Aby si vedel, ja som dole. No poď dole. A keď máš niekoľvek od shotguny. Máš niekoľvek od shotguny. Tak prdoli. Ale sú tu miestnosti, do ktorých sa môžem pozrieť. Dobre, poďme. Ideme dole? Poď, ja som dole. Ja mám čas od shotguny. Ja tu môžem položiť. Položil som vec od shotguny. Nemáš nejakú vec? Mám to note a pejkaus. Počkaj. Máš to nejakú vec od toho? Nemám nič. Shotgun. Počkaj, zostaň tu dole. Počkaj. Tu sú nejaké dvere. Tu je salón, tu môžeme spaliť. Tu sa ostávam, tu ostanem. Ostaň tam. Idem nájsť nejaké veci z shotgun. OK, ľudia, dajte Maťovi like za to, že sa tak snaží. Však ja som to už hral viacejkrát. Ja to hrám po prvýkrát. Ale to v pohode hra. Kam? Pore, mám už ďalšiu. Počkaj. Ja som asi videl Granny. Kde už máme dokončenú celú shotgunu. Či nie? Mám šiba jeden diel dal. A kde? Tu som. Kde si? Tu som! Tam pozeraj, nám šiba jeden dielik. Ja viem. Co zasekol? Ktorý? Taký maličký, pozeraj, tu nejaký Aha, maličký. fakt. Kde týto, kde zasúvaš. Zostaň tu, skry sa tu. To mi nájde, to ti pani chod ďalej. Počkať. Tlačítka. Našiel som nejakú mod. Počkaj, ale neviem, na čo to je prosím. A na čo je ten môj kľúč? Na čo je môj kľúč? Wow.
neviem. Nevieš, na čo je ten kľúč? Ja som našiel nejaký našiel nejaký, taký palivu. Čo je? Čo je? Čo je? Však tu dole je auto. Čo? Dole je auto. Nice. Tu je Granny. Ja som hneď blízko pri autu. Ja to si ty. Ja už to zľakol. Nie to je... Čo? I need engine. Wait, what? Ako to je? No počkaj. Počkaj, ale my nemáme karniť. Počkaj, zostaň tu. Počkaj. Granny. Kde? Nikde. Fuck, Maďar. Počkaj. Áno. Ja moje neviem, či je zvolené. Počkaj, na čo máš to? Mňa by zajímalo, na čo tu nosím ten kľúč. A na čo sú mi nůžky? A čo to znamená, keď mi to ukáže stop? Čo? Nie, start. Niekde tu je... Môžeš šoferovať auto. Niekde tu musí byť kľúč od auta. Tam píše Playhouse, tam píše Playhouse. Kamo, kde je Granny bol zabludila reálne? V vlastnom dome. Kde si? Počkaj. Poď sem. Kde? Daj tu kľúč. Či nefunguje na to? Neviem, to je safe. Ale pozri, čo som našiel za miestnosť. Počkaj. Poď za mnou. Zmenil sa Granny. Tu má nejaké note. Ja už mám note. A potom? Pozeraj. Ja som tu už bol. No, tu sa mi že čo není. Ale neviem, či to tiež niečo ukazuje, ale neukazuje. Postal sa už. Čo sa postal? Tu je palivo. Tu je ten kafemila. To je svetlo a tu je dačo. Počkaj. Tam sa snaží. Čo píše? Čo tam je? Tam je von? To je už je vonku. Čo? Že toto, ako sme sa pozerali cez to okno, tam už je vonok. Že už sme vonku tam. Fakt? Počkaj. To je to našiel. Tam sa bojím. Je to tým všem. Máme problém, ja som ťa stratil. Tam, bro. Poď tam naspäť. Akože, kde sme boli? Nejko autu choď. Ja som sa skoro... Ja som narazil zase do niečoho. A teraz, že by sme prišli tu na dole a iba tá Granny. I see you. Ale vieš o tom, že tu máme zatvoriť Granny. Aha. Tu máme nejak Granny toto. Granny, poď sem! Chcem ťa zabiť. Ja tam s ňou zomriem, to je jedno. Ja idem na lekať ten. Otvor tie dvere, otvor tie dvere. Počkaj. Sa budú. On je tu hneď! Poď sem, Gena. Sera babka Mara. Parina. Ona je slepa. Poď sem, more. Granny. On sa zasekla. Ruda, to super, sme prehrali. Robila. Ja ju tam nalákam. Ona ma zabila do riti. Som v riti. Je mám si predposledný deň, bro. Granny. Aj, nejde.
Čakám ťa pri aute. Počkaj. Nemá. Poďme babka, Granny. Táto čo je? Ja mi to vždycky zabuguje. To nedá hrať. Poďme, aký malá babka striga. Kam, ona sa zase zabugovala. Ľudia, čo pozeráte toto video a viete veľmi dobre po anglicky, nám napíšte do komentárov, čo toto znamená. Dám vám čas si to prečítať. Už ide. Pozor. A čo nám Bro sa ti zabudila. Prosím. Poď sem, babka. Grannyška, ma zabila. Teraz už ide dole, ale Riti. Myslím, že som mŕtvý. To je Boťa. Ale je nalakaná vzadu. Za tým. Ja mám posledný život, Alex. A kde je? Je nalakaná tam dole, ako sa ide aj... To bojím. Ja mám posledný život, Alex. Tu je za týmto. Ako sú tesne. Čo je? To je myš? To je Granny. Idem dole. Išiel som dole. Granny. Tady to bylo? Puťa. Kde je? Neviem. Dole? Je to auto! To sú dole? On tu. Pasu. Kde je? Bugnuta. Idem sa nalakať. Poď už sem nalakať. Tu na. Poď sem. A nalakaj už sem. Poď vonku. Poď, nech sa ma nalakať. Poď sem, Granny. A poď. Nebyla ťa. Nie. Nie. Skoro tam bola. Som živý. Si živý, dobre, idem tam rýchlo. Proto to rád, si idem konečná. Ja už sem nalakať, musíme rýchlo zavrieť dvere. Kámo, dobre. Ja si potom budem nastavovať už. Au, ty si A keď ťa zabije, nevadí? Co? Keď ťa zabije? Mám ty. Kde je tá sapka? Nalakať. Poď, Grenka. Poďte. Granny. Greta Meka. Poď. Poďte. No. Nie chcem nalakať, ja chcem nalakať. Akože, ale ona... Okej. No tak ty Granny, čo sa robí? Ja ju nalákam. Tam ona, že tu. Čo robí? Poďte! Hej. Nalákaj ju. Čo je robí? A poď. Keď tak zatváram dvere. Poď! Je. A teraz to spúšť to! Dal si off? On. Čo? Je zavretá v dverách a je to na on. Idem tam zaseknutá? No ešte kamu. Ja som ti hovoril, že tady je taký... Ale nezomiera. Počkaj.